Vítám vás u mojho nového videa a dneska tu máme Brawl Stars. A môžete si všimnúť, že mám iný účet a že už som aj dlho nenatáčal a chcel by som sa vám za to ospravedlniť, lebo už nejakú dobu nevychádzali videá, bohužiaľ bol som zaneprázdnený a máme tu nové videá, takže sa môžete tešiť. A idem na to. Tak. Poď, tu hrám s Karlom. Prípadne na tomto videu zanechajte like aj odberík. Ja si toho veľmi vážim. Takže vám za toto všetko ďakujem a vážne by som bola rád, kebyže tu zanecháte ten odber, prípadne ten like, tak by som za to bol rád. Tak a ne. Fú, toto dúfam, že to vyhráme. Máme 11 powerov, takže by sme mohli. A tak asi nie. No tak prvá hra sa nám úplne nevydarila. No tak čo sa dá robiť? Ešte vyskúšam druhú. Prípadne mi do komentárov napíšte, na koho by som mohol dať push. A ak niekedy chcete nejaký opening, tak mi môžete napísať. Teraz tu hrám s Piper. Ne. Musím teraz hlavne utekať, lebo minus 110, takže stále. Ne. Ja zomrem. Ne. Plus. Ne. Nie. No, God, please, no. No. Prosím, nie. Nie. Fú. Ne. No, tak super. Chudá Gerty. Tak jak chcel som vám teda len povedať proste, že už sa nemusíte báť, už zasa začínam natáčať. Len som si potrebovala dať taký odpočinok a už zasa som plný energie a môžem natáčať. Čo tu robia? Musím zdráť. Ne. Si ho nevšimol. Yes. Takže možno, že by sme jeden tým dali dole.
Ne, ja som mŕtvý. Som mŕtvý. Tak čau. Zoberalo typ. A tak nie som mŕtvý. Dobre. Môžem chcípnúť, takže si idem zdrať. Stále nás je tu 5 prekvapivo. No. Všetkých zabite. Leon je mŕtvý. Ten je mŕtvý. Yes! Yes! Konečne prvé miesto. Tak. Tak to by bolo pre dnešné videjko všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Majte sa krásne a čau.